Ahojte, moje meno je Nika a v dnešnom videu si povieme o knihách, ktoré som čítala za mesiac júl. Za mesiac júl som prečítala 11 kníh, mal som veľmi dobrý reading month. August is not going really well, to be honest, ale what can we do? Prvú knihu som čítala Love Unwritten od Lauren Asher. Je to druhá kniha v sérii Lake from Billionaires. Prvá je Love Unwritten a v tejto knihe nasledujeme Rafaela, ktorý je bratranec Juliana z prvej knihy. Rafael je single otec a syna Nika, ktorému sa zhoršuje zrak, preto potrebuje mať aj pestunku. Jeho pestunka je Ellie, ktorá je hudobníčka, tak ho učí aj na rôzne hudobné nástroje, keďže Niko je veľmi nadaný. Táto kniha v časti sa odohráva na Havaji, kde idú na dovolenku všetci traja, keďže chcú, aby Niko videl čo najviac sveta, dokým ešte môže. Veľmi sa mi páčilo v tejto knihe, ako obidve hlavné postavy majú svoje traumy, ale veľmi nádherne sa svoje traumy chápu. Lauren Asher, myslím si, že táto séria jej je asi najlepšia práca doteraz, keďže je to aj vtipné, ale zase je to aj emočné. Je to veľmi dobrý mix. A táto kniha mala 600 strán, čo je celkom dosť na romance knihu, ale vôbec mi to neprišlo, že to bolo zdĺhavé. Mám pocit, že bolo to, čo kniha potrebovala, aby sme všetko pochopili. Ale nebola som nejako obsessed s tými characters, s tými postavami. Mám pocit, že Dahlia a Julian z prvej knihy ma to bavilo oveľa viac. Ale dala som tomu 4 hviezdičky, takže stále odporúčam si to prečítať. Ako druhú knihu som prečítala Reckless od Lauren Roberts. Pokračovanie tejto knihy, série Powerless. Táto kniha mala som veľké očakávania, keďže táto kniha je pre mňa 5-star, I love it so much, proste je to fantasy séria a nasledujeme v nej Kaya a Payden. V tomto svete sú elites a ordinaries a tí elites zabíjajú všetkých ordinaries, keďže sa boja, že ich nakazia ich normálnosťou a už nebudú mať tie svoje powers, sily, nadania, tí elites. Payden svoje nadanie fejkuje a tak sa dostane do takýchto ako keby Hunger Games. Tam stretáva princa Kaya, ktorý má byť budúci enforcer, neviem ako to mám po slovensky vysvetliť, ako keby taký budúci cut. A táto kniha začína presne, kde táto kniha skončila, ale čakala som od toho oveľa viac. Myslela som, že to bude podobné ako Powerless, keďže táto kniha mala proste všetko, čo fantasy má mať. Malo to proste dobrý dej, už super postavy, bola tam aj romance, tá romance. Oh my fucking god, so fucking good. To si musíte prečítať. I just love it. A táto kniha, mám pocit, že autorka vedela, že ľudia milujú ten banter Kaya a Payden z prvej knihy, tak povedala, že táto kniha bude celá o tomto banteri. A potom ako keby tam ten dej chýbal v tejto knihe, aj keď proste sa rozprávalo, že táto kniha má byť ako keby taký bridge do tretej knihy, ale mám stále pocit, že nebola tam žiadna proste fantasy. Tam bol nejaký dej, tak sa to hneď nejako preskočilo, že sa to nejako nerozvíjalo, tak tomu iba 3 hviezdičky, bola som celkom sklamaná. Ale tak dúfam, že tretia kniha bude super. Ale určite odporúčam si prečítať túto sériu. Ale som potom prečítala knihu Friendzone od Abby Jimenez, keďže som si chcela prečítať všetky knihy od Abby Jimenez, keďže je to jedna z mojich obľúbených autoriek. Ma bavia jej knihy, pretože sú aj, ako som spomínala, emočné a rýchlo sa čítajú. Bola posledná kniha, ktorú som ešte od nej nečítala a sa volá The Friend Zone. Nasledujeme tam Kristen, ktorá má biznis s vecami pre psíkov. Kristen stretáva Josha,
keď do seba nabúrajú a potom zistia, že Kristýnina kamarátka, ktorá sa vydáva, tak Josh je najlepší kamarát jej ženicha. Musím povedať, že táto je asi moja najmenej obľúbená kniha od Abby Jimenez. Riešili sa tam veľmi ťažké veci, ale a nechcem to akože spoilovať, akože zdravotné problémy, ale proste v niektorých veciach som bola taká, že Jesus Christ, proste sa len porozprávajte so sebou a sa to vyrieši, lebo proste Josh je úplne zlatičko, proste tak sa veľmi pekne správal sa ku Kristen, ale proste niekedy mi Kristen už liezla na nervy. Bolo to akože strašne emočné táto kniha, ale neviem, mám pocit, že keďže mi hlavná postava celkom vadila, tak som tomu nevedela až tak pripútaná k tým postavám, ale určite je to ako dobrá kniha. Som dala iba 35 hviezdičiek. Našu knihu som prečítala Keeping 13 od Chloe Walsh a ja som túto knihu softly DNF-la asi možno pred rokom, keďže prvú knihu som prečítala Binding 13 už dávnejšie. Čítala tu Keeping 13, keďže to bolo veľmi zaujímavé. Ale túto knihu som softly DNF-la a teraz som bola taká, že bola som možno na 50%, že to dočítam a mala som aj celkom chuť na tom. Séria, určite si prečítajte Trigger Warnings, pretože niektoré veci sa vážne ťažko čítajú, aj keď tá romance je strašne cute. Johnny a Shannon sú strašne zlatí, ale fakt rieši sa tam domáce násilie, ďalšie iné veci, ktoré sú podľa mňa veľmi ťažko sa čítajú. Johnny je hráč, hraje rugby a Shannon v prvej knihe je preložená z inej školy na tu, kde je Johnny a stane sa taká vec, že Johnny nechtiac hodí loptu a tá lopta trafí to celé nejako zvrtne medzi nimi. Máte radi knihy, kde je silná friend group, found family, tak určite táto séria sa vám bude páčiť, ale pre mňa to bolo strašne dlhé, že ako ja nemám problém prečítať knihy strašne rýchlo, keď ma bavia, aj keď sú proste dlhé, ale toto bolo proste, nie sú strašne hrubé knihy, ale v niektorých miestach ma to nebavilo, bolo to strašne... Je iný deň. Som namaľovaná, ale musela som tým spreč. Takže dokončím to dnes to video. A skončila som pri Keeping 13 a čo som chcela dopovedať tam bolo, že tá kniha mi prišla potom strašne, že sa to točilo v kruhoch a riešili stále to isté. A niektoré veci mi prišli strašne detinské. Ale veľmi ma zaujíma, že som taká, že mám pokračovať v tej sérii, nemám, keďže ďalšie dve knihy majú byť o Joey, to je Shannon brat. A ten ma veľmi zaujíma, ale som taká, že neviem, či sa mi chce. Lebo tá prvá kniha z tej jeho knihy má byť ako keby zás rozprávať o tých veciach, čo sa udiali aj v tých prvých dvoch knihách Binding 13, Keeping 13, tak som taká, že to veľmi nemusím, takže uvidím, will keep you posted a dala som tomu 3 hviezdičky. Ďalšia kniha je kniha, ktorá ma dostala do Bookslampu, nemám ju momentálne pri sebe a je to Cleopatra a Frankenstein od Coco Mellors. V tejto knihe sa nebudem vyjadrovať, pretože to bolo tak zlé, ako som na to aj reading vlog. Takže môžete si to pozrieť v tomto videu. Moje thoughts na tú knihu a dala som tomu 1 hviezdičku. I want to never hear about it again. A ďalšie v tom videu som rozprávala o knihe Play Long od Liz Stomford. Aj taktiež o reread tejto knihy Addicted After All, keďže to je moja prvnejšia kniha z tejto série a chcela som sa znovu dostať do čítania po tej Kleopatre, ako vidíte v tom videu. Tam som viac rozprávala o tejto knihe, aj o Play Along, takže to si môžete pozrieť. A knihe som dala 5 hviezdičiek, that's my baby. Play Along som dala
4 hviezdičky. Tak v krátkosti Play Along je to 4. kniha v sérii, v ktorej každá kniha nasleduje nejakého športovca. Z toho sa stane ako keby taká found family a prvá je o hokejistovi, druhá je o basketbalistovi, tretia je o basebalistovi a aj štvrtá je o basebalistovi. Nasledujeme Isaiah a Kennedy a oni sa vezmú vo Vegas, keď sú spolu. Ako keby ostať spolu v tom fake marriage. A strašne ma to bavilo. Bola to veľmi dobrá kniha, veľmi ma baví tá séria a určite, ak máte radi sports romance, odporúčam prečítať si. Táto séria, kniha asi 5. v tej sérii, ale táto séria nasleduje Lily a Lou, ktorí sú v závislosti obaja a sú najlepší kamaráti od detstva. Majú ako keby taký fake relationship, ale pritom obidva majú feelings pre seba. Get messy, ale to je moja najľúbenejšia séria, určite si to prečítajte. Potom som mala chuť na nejakú summer romance, nejakú rýchlu knihu, tak som čítala Summer Romance od Belle Monaghan, je jej meno. Táto kniha nasledujeme Ali, ktorá prechádza si ťažkým obdobím. Pred 2 rokmi jej zomrela mama, pred rokom ju jej manžel požiadal o rozvod a tak sa musí starať o svoje deti sama, je single mom. Snaží sa proste nájsť počas toho trúchlenia, počas toho všetkého a potom si povie, že už má dosť, oblečie si čisté veci, nové veci a v dog parku stretne Ethana, keďže jej pes mu ociká topánku a tak sa stretnú a kniha je také, že summer romance, it's just gonna be fluffy and cute. Táto kniha rieši také deep témy, ako je smútok, keď vám niekto zomrie a iné takéto hlbšie veci, ako nájsť si identitu po rozvode. Ťažké navigovať byť single mom, ak máte nesupportive partnera. Bolo to veľmi pekná kniha, musím povedať. Vážne, bolo to veľmi pekné. A dala som tomu 4 hviezdičky. Potom som prečítala knihu, vyšla nová kniha od Ashley Poston, A Novel Love Story. Proste ten cover je nádherný, milujem. Prvú knihu, ktorú som prečítala si od Ashley Poston, bola A 7-Year Slip. To bolo úplne surprising, vôbec som nevedela, že ma to bude baviť, keďže Ashley je keby taký magický realizmus. Tá prvá kniha bola Byt, vás dokáže premiesniť 7 rokov dozadu a to som nevedela, či sa mi to bude páčiť, ale I loved it. A potom vyšla s touto knihou A Novel Love Story a táto kniha nasledujeme Phoebe, ktorá nejakým spôsobom sa ocitne v meste, ktoré obľúbenej knihy. Takže si predstavte, že ste čitateľ a zrazu sa objavíte v meste vašej obľúbenej knihy. Keď som to počula, som bola taká, že wow. Phoebe sa snaží pomôcť tým ako keby postavám tam a zistí, že je tam aj jeden nejaký nový človek, ktorého nepozná z tej knihy, z tej obľúbenej série a je taká, že kto to je? A je to majiteľ knihkupectva, tam Anders. Táto kniha by som mala ju opísať ako love letter to readers. Opisuje presne pocity, aké máte, keď milujete čítať, nie keď ste čitateľ, ako milujete svoje tie postavy. Celý čas som bola taká, že wow, že aké by to bolo, keby som sa ja ocitla v mojej obľúbenej sérii, mojich obľúbených knihách, aké by to úžasné bolo. A tie quotes ohľadom čítania, akože to bolo wow. Prečo to nebol 5-star read pre mňa? Dala som tomu 4 hviezdičky. To je preto, že tá romance v tom prišla taká, že ako keby sme nestravili veľa času s tým mužským main character, že ako keby sme ho nepoznali, som mala pocit, že it doesn't make sense, prečo sú spolu. Keby možno viacej sa zameriavame na tú romance a menej na to, ako chce pomôcť tým postavám z tej jej obľúbenej knihy v tom mestečku, tak si myslím, že to bol 5-star, ale táto knihu milujem. Určite si to prečítajte. A keďže som vedela, že Ashley Poston
autorka tejto knihy aj The 7 Years Slip, má ešte jednu knihu, ktorú som nečítala, ktorá sa volá Dead Romantics. Som bola taká, že OK, že prečítam si to, aj keď to bolo také, dalo také spooky vibes, ale o môj Bože, ja som túto knihu tak pozorovala častejšie v knihkupectvách aj na TikToku, ale neviem, z nejakého dôvodu mi to nejako ten obal nikdy nezaujal. Aj proste, čo som sa bála, bolo to, že tejto knihe, ako keď naša main character Florence má takú schopnosť, že vie sa rozprávať s duchmi. Niekde na TikToku som videla, že mužská postava je duch a ja som sa strašne bála, že ma to proste tá kniha zlomí, že to bude strašne smutné kvôli tomu, ale when I tell you, ja som túto knihu, že normálne zhltla. Je to moja asi jedna z najobľúbenejších kníh za tento rok zatiaľ. Vlastne nasledujeme Florence, ktorá sa jej vysmievali v jej mestečku malom, pretože pomocou duchov vyriešila jednu vraždu v ich meste. Preto utekla do New Yorku a tam je momentálne ghostwriter pre jednu známu spisovateľku a ide na meeting do jej publishing houseu za jej editorom a tam stretáva Benjiho. Je úplne uchvátená, pretože už ho niekedy videla na nejakých iných pracovných parties, keďže jej ex bol tiež editor. Potom sa niečo stane, Florence musí ísť domov do malého mestečka a zrazu tam stretne znova Benjiho, ale je už duch. Ale táto kniha, nechcem rozprávať viac, som to nespoilovala, ale určite to nečítajte, ak truchlíte za niekým, pretože je to veľká téma v tejto knihe. I just loved it. Ja tú knihu milujem. A nechápem, prečo som neprečítala si skôr. V niektorých tých pasážach ja som proste sobbing. To bolo... Tá kniha ma zničila, ale then put me back together, so I was good. 5 star for me. 10 star milujem. Určite si prečítajte. A poslednou knihou, ktorú som prečítala, je Dishonestly Yours od Christy a Becky Ritchie. Ako som spomínala, sú autorky mojej obľúbenej romance série. A oni vyšli s novou sériou, ktorá má nasledovať Phoebe, ktorá je z rodiny ako keby takí scammers, že snažia sa nejak ľudí vždy okradnúť s nejakou cťou. A zrazu, keď jeden projekt, jedna ako keby krádež, goes wrong, ona a jej kamarátka sa rozhodnú, pretože ich obidve rodiny spolu okradajú ľudí, sa rozhodnú, že už nechcú žiť takýto život a sa osťahujú preč. Ale v tom im zabráni kamarátkin brat Rocky a je tam s nimi a ako keby dal na nich pozor. Táto kniha, bola som prvé taká, že veľmi neviem, či chcem čítať o niekom, kto scamuje ľudí, ale potom Christa Becca Ritchie píšu, je captivating a človek sa proste do toho dostane. A ešte tá kniha skončila na takom cliffhanger, že som bola taká, že I need another book, like right now. Dala som tomu 4,5, keďže nie som až veľmi tak ešte invested, ale I am close. Yeah, I'm just eating it up. A úplne ma to prekvapilo, bola som taká skeptická, ale úplne ma to prekvapilo, takže určite give it a try. To je koniec môjho júlového wrap-upu. Môžete mi do komentárov napísať, koľko kníh ste prečítali za mesiac júl vy. Dúfam, že si niektoré z týchto kníh prečítate. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!